Čauky mňauky z Eva z Myšík a vítam vás pri ďalšom videu na tému pasce v otvorení, ktoré môžete veľmi jednoducho využiť, či už aj blicky na internete, alebo možno aj v klasickej partii, pokiaľ nám to situácia s koronavírusom dovolí. Dnes sa pozrieme na veľmi, veľmi peknú pascu za bieleho. V prípade, že super vám zahrá tzv. Škandinávskú obranu a odbočíme hneď vlastne v druhom ťahu. Táto pasca ma zaujala z toho titulu, že viem si ju predstaviť, veľmi jednoducho využiť. Narazil som teda na ňu na internete. E4 D5 je ako keby základná pozícia, no a tu väčšinou na 99% ten biely vyhadzuje toho čierneho pešiaka na D5. Ale biely tu teraz v podstate zahrá trošku inak. Pôjde klasicky ako keby jazdcom na F3 s tým, že si nechá vyhodiť pešiaka, toho na E4, a tým pádom je to svojím spôsobom gambi. Takže treba byť nachystaný na to, že strátime síce nejakého pešiaka, ale je tu krásna pasca, ku ktorej sa hneď dostaneme. Takže čierny vyhadzuje pešiaka, ohrozuje jazdca, veľmi logické. Čo by na to mohlo byť zlé? Alebo kde by mohol byť pes zakopaný? Jazdca si zase nenecháme vyhodiť, tak ustupuje na pole G5. Inak je to niečo podobné, mi to pripomína ako budapeštianský gambit za čierneho, ale to teraz odbáčame trošku mimo. No a jazdec ide na G5 s tým, že vlastne teda chce prípadne vlastne toho pešiaka zobrať naspäť na tom E4. No a čierny hrá úplne prirodzené ťahy, pretože vyvíja si jazdca na F6 a zároveň vlastne tým jazdcom si ešte aj kryje toho pešiaka na E4. No čo môže byť na tomto jednoducho zlé? Je to úplne prirodzený vývin. No a biely pokračuje v tom takzvané gambitovom pokračovaní. Ide pešiakom na D3 a ohrozuje pešiaka na E4, ktorého chce prípadne vyhodiť. No a čierny v podstate stále netuší žiadne nebezpečenstvo alebo nejaký problém. A hovorí si, mám pešiaka navyše, vyhodím toho pešiaka na D3, stále mám pešiaka navyše a akože o čo ide? Tak ho jednoducho vezme, biely ho vyhodí teda strelcom. No a toto je taký ten základný setup pozície, kedy v podstate čierny môže strátiť koncentráciu a nejakým spôsobom zaspať na vavrinu a povedať si, mám pešiaka navyše, nič mi ako keby nechýba, biely v podstate nič nezískal, ok, má o jednu figuru vyvinutú viacej, ale však to je v zásade normálne, lebo je biely a má ťah navyše, ale že mám čistého pešiaka navyše, nič mi nehrozí. Jediné, čo sa mi ako keby na tej pozícii nepáči, je, že ten biely jazdec na G5 ma tu otravuje, tak ho hneď odtiaľ to pre istotu vykopnem, nech ide naspäť, potom ešte môžem dokonca, keď ten jazdec ustúpi prípadne na F3, tak môžem ísť strelcom na G4, spraviť mu tú väzbu a v pohode dokončiť vývin. No a toto je presne vlastne ten chyták. Po H6 ja dám teraz tieto šípky preč, aby nás to nemýlilo, pretože toto je veľmi, veľmi krásne. Po H6 vyhadzujeme jazdcom na F7 a dávame vidličku. A teraz akože čo sa deje, pre Boha živého, však tak nenechám si len tak vyhodiť väžu. Ale už je to také akože podozrivé, no dobre, tak král vyhodí toho jazdca, však nie je ničím krytý, už má ešte aj figuru navyše a teraz prichádza záverečný krásny úder, ktorý predpokladám, že ste možno aj v tejto chvíli zbadali, strelec na G6, šach, čo je nádherné. Ten král jednoducho sa nevie dostať ku kryťu dámy, ktorá je týmto šachom, takým oťažným šachom vlastne napadnutá bieleho dámou. No a čierny král teda vyhodí toho strelca, nič lepšie mu asi nezostáva. Biely vyhadzuje dámu a partiu ľahko vyhrá. Priatelia, krásny gambit, krásny ako keby taký nápad a možno aj trošku také netradičné, lebo táto škandinávska obrana je pomerne bežné otvorenie a čo mne sa páči hlavne na tomto celom gambite, prejdime si ho ešte v rýchlosti spolu, je, že tie ťahy za toho čierneho sú veľmi, veľmi prirodzené a je veľká šanca, že práve do takejto pasce jednoducho supera nejakým spôsobom natiahnete. Takže ešte raz, vezmeme na F7, vidlička, král B a dávame takýto šach a získavame dámu. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, ja budem veľmi rád za váš like, dislike, komentár alebo odber tohto kanálu a samozrejme teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Myšík.